Ako správne kúpať mačky? Mačky sú obávaní majstri sebestačnej hygieny, ale občas potrebujú našu pomoc. Správne kúpanie nemusí byť nočná mora. Stačí sa pripraviť a poznať pár trikov, ktoré z kúpeľa spravia zvládnutelný zážitok pre vás aj vašich huňatých miláčikov. Vždy začnite správnym nastavením. Naplňte vaňu či umývadlo vlažnou vodou a pripravte si jemný šampón pre mačky. Uistite sa, že máte po ruke mäkký uterák a že miesto je bez rušivých vplyvov, aby vaša mačka zostala pokojná. Pred kúpaním mačku jemne upokojte. Skúste ju hladkať alebo šepkať milé slová. Časť kúpeľa vykonávajte pomaly a bez náhlivosti. Nikdy nelejte mačke vodu priamo na hlavu. Namiesto toho ju jemne umývajte navlhčenou špongiou. Po kúpeli mačku i hneď zabaľte do suchého a mäkkého uteráka. Dbajte na to, aby bola v teple, ak je vaša mačka ochotná, použite na jemné dosušenie sušič vlasov s nízkou teplotou. Mať čas na vášho miláčika sa vypláca. Ste pripravení vyskúšať tento postup? Pošlite nám do komentárov, ako sa vám kúpanie darilo, alebo sa podielte o svoje triky. Nezabudnite sledovať náš profil pre ďalšie užitočné rady pre starostlivosť o mačky. Povedzme spoločne s Bohom kúpeľnému chaosu.